Takže ahoj, tu je, tu je Kelly a dnes budem robiť také video, kde budem ukazovať, minula som robila video, kde som ukazovala, ako vyzerá školu a teraz poviem, ako vyzerať, že krásne. Tak uvidíte. Takže takto vyzeráme ako minule. Takže tentokrát vtedy som zabudla spraviť oči. Takže teraz si spravíme oči. Neviem, dnes sa to bude vyzerať ináč. A ešte si dáme toto eyeliner, eyelashes a a teraz si dáme hlavu a dáme si takže toto je oveľa lepšie. Milara, takže dáme Milara, dáme Creator a takže nám vyšlo takto. Toto je strašne drahý skin. A teď je normálne ako všetky ostatné. Ale neviem prečo. Takže musíme nájsť ten pravý. Myslím, že som ho našla. Myslím. Neviem, či to je tento, ale podobá sa. Teraz necháme tento a pozrieme sa ešte inde. Myslím, že to je fajn skin. Teraz si dáme lipstick a products and lipstick. Myslím, že sa to vyšlo, áno. Super. Takže si skúsme dať tento. To je malé naše ústa. Takže sa pozrieme. Toto vyzerá pekne, dosť pekne toto vyzerá. Mám vidno si byť pevný, takže myslím, že to je pevný. No, teda to, že to asi nie je dobré.
Um, tak se ještě pozrieme. No konečně. To můžeme být hned. Klidně. Takže máme takto zhra. Taky je to odpisík v boku, ale skutečně to je úplně bombastické. Myslím, že je čas na Adras. Nehovorte mi, že to bylo vždycky takto. Nie, to zmenili teraz. Teraz sa to nevyznám. Takže aha. To nevadí. Byl jsem tamto, neviem prečo. Teraz konečne. Takže mne sa páčia asi tieto, pretože je mám reálnym živote od nich, takže. Áno, to je úplne super. Teraz ja tento druh očí je typ taký takže mi to určitě nie, to som mal v minulém videu. Toto je dobré, ale na to potrebujete dosť veľa peňazí, ja mám toľko, takže si to asi nedovolím, ale vy si to možno môžete dovoliť. Tak. Takže bude to je fajn, ale my chceme niečo také, čo má každý. Áno, fakt, každý. Mohli ste si všimnúť, že milujem takúto farbu vlasov. Takúto. Som späť. Musel som si zaviť chvíľu. Takže takto to vyzeráme. Takže na tvári tu máme úplne všetko v poriadku. Ešte si tu dáme actions. Head. Dáme si ďalšia stránka. A tu máme toto, čo som potrebovala. A teraz budeme mať všetko už je perfektné na hlave. Myslím, že áno. Teraz môžeme skončiť na tops. Takže tops. Tentokrát si dáme tops, ale viete, niečo také. Čakajte. Niečo také, viete, ako napríklad, že to je obidve proste aj dolajšok, aj horajšok, to je spolu. Takže toto vyzerá dosť dobre. K tejto postave sa budeme hodiť čierna. Myslím, že toto je dosť fajn. Viac ako fajn. Takže teraz si tu dáme shoes.
Čus. No, konečne, ok. Prepačte, že vás niekedy vystraším. A to som namáhla. K tomuto sa určite hodia tieto topánky. Počkaj, áno, sú to tie. Takže definitívne tieto topánky menom S Milk Heel Pinkhas čiako. Lebo keďže to tu mám tu, tak to nevidíte, ale keďže to dávam skladu, je to made by Pinkhas a volá sa to peňazí znak .milk heels. To je ono. Lebo ostatné ste mohli vidieť, lebo som to tu mala, alebo to je až tu, a neviem, či tam keď tak dám, tak nevidím. Takže to by sme mali actions. Teraz si dáme hands. Ako sa píšu ruky? Hands. Áno. Prepačte za to. Som si dala asi tieto. Hej, tie sú fajn. Tak si viac ako fajn. Teraz 80% si dáme teraz. Body. Dá si rúžové. Lebo rúžové nie je lepšie. Tak asi myslím, že sme hotoví. Toto je to, čo som ja chcela mať vytvorené. Ešte vidíte krásne na tvári, krásne aj celá. Teraz počkajte, na tvári. A celá. Tak to by bolo všetko a pá!